Dámy a páni, na nazdar. Je asi 3 hodiny po polnoci. No a my ideme hrať hru, ktorá sa volá Lethe Episode 1. A ja páni, ako hovorím, vydajte pri ďalšej časti, pri 6. časti myslím, Lethe Episode 1. No a skončili sme tu, v minulej časti. No a ideme ďalej, hej. Ako hovorím, je asi 3 hodiny po polnoci. Ideálny čas na to, aby sme si zahrali hororovú hru Lethe. OK, dobre. Kde sme to skončili? Jo, tu. A čo tu máme ako si robiť teraz? Nejaké svetlo, ktoré je pokazené. Mali by ste to vymeniť, hej, hajzlíci. OK, sem. Ideme sa najskôr sem sa pozrieť. Oh, krep. Pane, ste v pohode? Čo to tu máte, hej? OK, nerozumel som ani hovno, ale tak to nevadí. To je pre mňa niečo normálne. Zoberieme si žrádlo. A čo tu máme ďalej, hej? Niečo tu. What the fuck? Hej. Čo sa tam deje, hej? OK, takže vyzerá to tak, že tu máme tu čest s niekým iným ako s pánom hasičom. Pravda, že kávička, hej. Kávička musí byť. Je predsa, sú 3 hodiny po polnoci predsa. Takže, aby som tu nezaspal pri nahrávaní. No a tento súd ma tu sere, vypadne odtiaľto. Hej, mohol by som vliezť do tej šachty? Prosím, please. OK, paráda. OK. Nejaké ventilátory sú tu. Haló? Je tu niekto? Zaujíma ma miestnosť. A toto asi tu nepôjde, pravdaže? Tu je nejaká pasť, pravdaže? Ako inak? Na medvede? Toto je tu čo? No, niečo som spustil, alebo niečo som spravil? What the fuck? OK, mám sa vrátiť. Asi sa máme vrátiť naspäť. Aj keď, hej, neviem čo som... Jo, aha, takže tento ventilátor tu som vypol. Paráda, dúfam, že sa nespustí, keď budeme prechádzať. OK, díky ventilátor. Za to, že si ma nerozsekal. Oh, crap. Toto je ideálny tunel na to, aby nás tu niečo, nejaké prekvapenie, aby nás tu čakalo, hej. Môžeme to zastaviť nejako? Brzdiť? What the fuck? OK. What the fuck, čo to mám s kamerou, hej? Taká biela. Press any key. OK, sorry za ten sek, ale pri loadingu, ako som už vravel možno, sa mi tá hra sekne, nahrávanie sa mi sekne, takže sorry. No a kam sme to dorazili teraz? What the fuck? OK, nejaké mŕtvolky zasa, obesené za nohy, dolu hlavou, narvané do vreca, ako múmie, hej. Také houbičky. What the fuck? Oh, creep. Toto asi bude spúšťač tej naszej telekinézy, že jo? Tato část. Oh, krep. OK, paráda, takže asi máme telekinézu. Press the right mouse button to follow the object. Oh, krep! Aha! Ty vole, takže hej, tato část je spoušťač našej telekinézy. Takže super, hej, máme telekinézu, ja som sa tu zablokoval teraz. Pravým tlačiskom pritiahnete k sebe, pravým, a ľavým to odhodíte. OK, super, dobre. Dobre vedie, toto si odhodíme, chod do prdele, aj ty. No a máme tu nejakú cestu, otvorenú. Nejaké houbičky, paráda, pekne svietia, ako v Amnézii. A neviem, čo som vám hovoril, ale mám v pláne nahrávať aj Amnéziu Dark Descent, alebo ako sa to nazýva, ako sa to vyslovuje. Alebo pekne po slovensky Amnézia pád do tmy. OK, dobre, ale to co? Toto si asi neotvoríme, hej. Je tu nejaká iná cesta? Alebo čo ja vím? No tu tady, to asi nepôjde. To je čo? Nejaké schody tu ukazujú sa. Keby sme tu mali nejaké schody? Alebo že by tam? Že by sme tu išli... Že by sme to skúsili sem? Aj keď sem hore sa nedostaneme. Akože, kam máme ísť? Máme telekinézu, čo je pravda, ale tak... Čo s tom budeme robiť? Táto vrtulko sa nedá pritiahnuť k sebe? Asi nie. Asi nie, tak sa dajme na to. No a... Pane, viete, kde mám ísť? Nejakú cestu? Nie? Nie? No, tento nám asi nič nepovie. What? Čo to bolo? Za creepy zvuky? No ale tu máme nejakú cestu, hej. Toto asi bude... Zadiaľ to. A to je zaterasené. Že by zadiaľ to nejako... Jo, už chápem! Aha, takže tak to je, hej. Teraz si budeme môcť pomocou tej telekinézy otvárať brány aj takto. Okej. Zapneme si lampu, tu je nejaká lopata, ktorú si môžeme zobrať asi. Nie, aha, takže aj takto môžeme vyskúšať tie dvere otvoriť. Okej, dobre vedieť, za to telekinéza je super vec. Teraz ak keď sme to dostali do ovládania. To je nejaká lampa. What? Čo to bolo? No neviem. Ideme sem. Máme tu niečo, nejakú lampu. Nejaké dopisy. Wow, what the fuck? OK, nevadí. To je čo? No tak, keď skočíme tam dolu, tak potom sa nedostaneme tam hore. OK, takže... Jo, aha, takže naplníme túto spodnú časť vodou a potom preplávame iba na druhú stranu. OK, super. OK, je to plné. Čo sa deje, hej? Čo nemôžem ísť hore? OK, super, takto. Zapneme si lampu, aby sme niečo videli. No a... What the fuck? Čo to boli za zvuky, hej? Ty chod preč? Máme lampu. A ešte, dámy a páni, chcel som vám povedať, alebo som sa chcel lepšie povedané opýtať, či už niečo vidíte, hej. Lebo v tretej časti to bolo také tmavé, že som nič nevidel. A určite ste nevideli ani vy nič. No a teraz som sa chcel opýtať, či niečo vidíte, hej, v tejto tme. Lebo ja teraz áno. What? No, že by sme išli na tú druhú stranu, sem sa nedostneme, hej. Aha, tak to môžeme rozbíjať tie one, zátarasy teraz. No, ja tam nič nevidím, hej. Iba tú lampu. Haló? Oh, krep. Neviem, či by sme sa nemali vrátiť tam naspäť, kde sme mohli predtým to preskúmať, lebo myslím, že tam bude niečo. Lebo myslím, že toto je hlavná cesta, po ktorej máme ísť. Ty odpáľ. Nemám na teba náladu, ani čas. A kde to bolo? Myslím, že to bolo tu niekde, hej. Tu to bolo. Jo, tu je tu výťah, hej. Sem sa nedostaneme. Slepá ulička. No ty vole, tak sa vrátime naspäť. Á, myslel som si, pôvodne som si myslel, že tam niečo bude, hej. Nejaké žradlo, lebo ten health. Zdravie. Ty odpaľ, hovorím. Sud. Hm. Stena. OK. Tu máme niečo, nemáme nič. Control room. Save point. Oh yeah. Toto nemôžeme. Oh crap. What the fuck, ja som si mohol zobrať tie modré veci. Ak áno, tak tie predtým veci, ktoré som tam našiel, tak som ich zahodil, hej. No počkať, hej, počkať, ja sa asi budem musieť vrátiť. Zobrať si tie veci, hej. Toto je čo? Toto je čo? Nejaká cesta? Jo, to je tá cesta, z kade som prišiel. Ale dúfam, že tam budú ešte tie modré veci, lebo neviem, čo to je. Jo, ja viem, to je pre telekinézu, hej. Tie modré veci. To je pre tú telekinézu, tá energia. Jedna bola, myslím, že na druhej strane. Hej, môžem sa tam dostať, prosím. OK, díky. Jo, chápem, takže to je pre telekinézu. To si musíme zobrať. No a tu jednu som niekde zahodil sem. Ja tam dolu je. Ja som myslel, že to sú nejaké lampy. No, zahodil som to. OK, dobre, vrátime sa naspäť. No, nie sem, sem. No, ale neviem, ako sa to nabíja, kde mám... Jo, tu je to. V tom ľavom rohu dolu. Tá modrá lišta. Tak to je naša energia pre telekinézu. R-ko myslím, že sa to nabíja. Erkom sa to nabíja a tu máme nejakú vec. Dáme si save. OK. Saveli sme si to a ideme ďalej. Zapneme si lampu. Takže aj lampy môžeme takto zapínať. OK. Danger. Cross-safe materiál. Ale toto je tu zamknuté, what the fuck. Jo, tu je. Nefunguje to. Tam mám ísť teraz. Čiže mi naspäť, aj tam bola nejaká tá... Aj tam boli tá, tie one. Tie dvere. Ja som si nevšimol tie... Gombíky tam. Ten... OK, dámy a páni, sorry, ale padol mi mikrofón, dúfam, že to nebolo nepríjemne. Aj keď bolo, ale dúfam, že nie tak strašné. Sorry za to, hej, to sa mi nestáva často, že by mi padol mikrofón. No aha. Asi by sme sa mali vrátiť naspäť. Tam, kde boli tie dvere predtým. OK, dúfam, že budú funkčné. Ja keď pochybujem o tom, ja toto je. Ani toto nefunguje. Tak kam mám ísť? Zasa mi padli FPS-ka na 40 FPS. 54. No dúfam, že to nebude... Ja teraz už je 60 FPS. Dúfam, že to aj tak zostane, hej. Neviem, z FPS-ka niekedy padajú. Neviem prečo, je to asi... problém hry, ako som už povedal. Lebo pri niektorých častiach tejto hry je to tak naskriptované, alebo nie že naskriptované, ale niektoré tie časti sa načítavajú zle a potom tie FPS-ka tam padajú. No ale... OK, čo je? Je tu nejaká cesta ďalej? R-kom, jo, R-kom si nabijeme tú telekinézu, no a... What the fuck? Kam mám ísť? Kam mám ísť, sakra? Počkaj, že v týchto lístoch možno to bude niečo. Aj keď... Ešte bol nejaký list, ešte som tu nevidel nejaký list. Ja, to je tamto, tá vec. Krabice. OK, ale... Ja naozaj, kam mám ísť teraz? Čo som slepý? Toto nefunguje. No ja idem ešte raz naspäť. Som to sa nedá robiť nič. Ja idem ešte raz naspäť. To svetlo ma sere. No a... Tu je čo? Krv? Ale kam mám ísť, ak nie tam? Kde by bolo tam dolu niečo, hej? Nejaká cesta? No to sa mi nezdá, hej, kde by tu bola nejaká cesta ďalej. Ne, naozaj. Fuck you. Fuck you, hra. No tak fakt neviem, hej, teraz. Nemám ani žiadny ten prechod. Toto nefunguje, hej. Toto nefunguje, ako to zapnem. Keby sme museli spustiť nejaký ten generátor tam, na tej strane. Ideme sa tam ešte raz pozrieť. A dúfam, že tam bude nejaký ten generátor alebo niečo. Toto sa nedá. Týmto nič robiť. Aha, takže my máme nájsť asi túto vec. Ale kde to nájdeme? Jo, tu je to. Zoberieme si toto. Poď sem. OK. Jo. Elektrina je nahodená. Haló. A my ideme ešte na tú druhú stranu, lebo myslím, že aj tie dvere sa nám tam odomkli. Keďže je nahodená elektrina, takže ideme sa tam radiť, ideme sa tam pozrieť. No a potom sa vrátime naspäť. Tento súd ma sere už fakt. Vypadni. Ty hajzel jeden. Vypadne ti hovorím. No ale tú telekinézu by sme nemali používať často na hociaké takéto bullshity. Pretože ešte máme dva. No toto elektrina asi tu nebude. A toto nefunguje, takže som sa sem vracal nadarmo. Máme dve lahvičky z 5 s tou energiou pre telekinézu. Takže by sme mali šetriť trocha. Lebo nikdy neviete, keď jedno sa nám zíde. Dúfam, že mi nepadne mikrofón zasa. Oh crap. Dobre, takže ideme sem. OK. Je to tu osvetlené, takže asi by sme sa nemali bať, že by nás tu niečo prekvapkalo okrem týchto krepy zvukov. Emergency exit. Aha, OK. Toto zase nefunguje, takže asi by sme sa mali vrátiť naspäť, alebo... Ja už viem čo. Zoberieme si tento jeden súd. Dolu. Dáme tu tam niekde. OK. No a toto voda je nebezpečná, takže by sme mali si pritiahnuť sem toto. Skočíme na súd. Ďalší súd. A sem. OK, paráda. Tento súd si zoberieme, hodíme ho tam. What? Au, páli. Haló? Je tu niekto? Sem hore. OK, ja som sa zasekol. A neviem, čo mám robiť. Je tam hore niečo, hej. Tam hore by sme sa asi mali dostať. Pomocou tohto tu. A ty, poď sem. Skočíme sem, skočíme. Hej, ty, súd. Poď, prosím ťa, sem. Nie tam dolu, ty idiot. Sem ti hovorím. Takto. A tu je iba šachta. What the fuck? A tu je nejaká šachta, ktorá je otvorená. Nie, tu daj sem. OK, super. To je tam čo? OK, to sa mi nepáči, hej. Je to miestnosti. Tu je nejaká páka. OK. Môžem sa nemôžem ani vrátiť. Jo, môžem sa vrátiť. OK, sorry za to, ale som sa vás opustil. Pán, neviem kto. A tu je nič. Myslím, že tu niečo bude. No tak nevadí. Toto je čo? A to sa nedá spustiť. OK. Na ktorú stranu mám ísť? Tam je to zamknuté, myslím. Ideme sem, sa pozrieť, čo tu máme. OK. Zasa mi to nejako laglo. Počul som zvuk, také píp. Hajt, vysoký tlak, napätie, tlak. tu je za zvuk, hej? Ako traktor. Máme tu nejaký traktor? Ja sa tu bojím, hej. Prisahám Bohu, že ja sa tu bojím. To je tu zamknuté, chvála Bohu. Takže aj tu je to zamknuté, hej. Ok, niečo sme vypli. Neviem čo, ale niečo sme vypli. No a ideme sa vrátiť naspäť. Tu je to zamknuté, hej. Jo, to je vlastne tá... Tam sme boli, hej. Takže tam sa vrácať nebudeme. Toto ma tu spomaľuje. Tento bullshitu. Tá socha. Elevator access. No ale sem sa asi nedostaneme. Musíme to obísť z tej druhej strany. Ideme tam, na tú stranu. Ešte a... Potom tam máme nejaký výťah, ktorý dúfam, že pôjde hore, nie dolu. Lebo hej. OK, ideme sem. Najskôr. A tu je nejaká cesta. Je to zamknuté. Ideme sa pozrieť sem. Jo, to je tu... Z tejto druhej strany, to čo bolo zamknuté, OK. OK. Nejaká lampa, nejaká mŕtvolka zasa. Nejaký pán, ktorý tu chilluje. OK, to čítať nebudem, ak chcete, tak si to prečítajte. Ak to viete anglicky, tak si to aj preložte. Ja anglicky viem hovno, takže vám to nepreložím. No a ideme... Je to zamknuté, myslím, OK. Ideme... Kam ideme? Sem ideme. A tam je nejaký pán. Haló, pane, ste v pohode? Chilluješ? Jo, francúzák. Rozbil si hlavu s francúzákom. Dobrý nápad, hej. Keď ťa prenasleduje hasič. Tu sú nejaké dvere, ktoré asi nefungujú. Prečo nefunguje Ečko? What? Čo bolo, hej? To ma kopla elektrina, alebo čo? Tu máme... What? Čo ma zabíja, hej? To telekinéza? Alebo čo? Lebo tieto hubičky sú není jedovaté. OK, dobre. A zasa sme sa tu zasekli nejako. A neviem, čo mám robiť. Počujem tu nejaký traktor zasa. Jo, asi viem teraz, asi máme ísť do toho... Access elevator. Alebo sem. Je toto zamknuté. A sem... What? Však ho tam. Tu zasa nič. OK, takže ideme si raz tam vyskúšať ten elevátor. Ten výťah. Kde bol? Na akej strane? Tu bola asi. Aj tam je nejaká cesta. OK, takže ideme ešte tam. Ja som si ju nevšimol doteraz, takže... Ideme ešte sem. Kúknuť. Čo tu bude nového? OK, ideme sem. To sme boli predsa, nie? Či? Lebo neboli? Á, fakt tak. Tu sme boli predsa. Ja idiot. Tak boli sme tam. Ešte nám zostal ten výťah. No dúfam, že teraz bude fungovať. Keď... Asi nebude. OK, ale co máme teraz robiť, hej, akože fakt? Kde som urobil zle, ja neviem čo. Či by tu bola nejaká cesta ešte? Toto tu nefunguje. A to nemám rád, hej, keď neviem čo mám robiť, neviem kam mám ísť. A strávim tu pol hodiny hľadaním jednej cesty. Tento typek nám nepomôže nejako. Tam tiež nemáme nič. Ideme sa ešte raz pozrieť sa na túto stranu, možno že som tam niečo myslel. Keď neverím tomu, ale aj tak idem sa sem ešte raz pozrieť. Vypili sme nejaký ten tlak, ale tak... To je asi tak všetko. Týmto sa nedá robiť nič. OK, ja fakt neviem, hej, teraz. Jedine, že by sme sa vrať... Počkaj, tu môže, že nejaká... Jo, tu je cesta. Ja idiot. Ty vypadni odtiaľto. OK, a tu je nejaká tá cesta. Ja tu je... A počkať. Ja som myslím, že táto miestnosť je tá, čo tam bola predtým. What the fuck, nejak to mám pomiešané, hej. Čo tam bolo? OK, nejaký list. Neviem aký. A tak nevadí. Máme tu niečo. Tu ja to vidím. Poď sem ku mne. Pierkom si nabijeme tú energiu. No a tu si asi máme. Zaberieme si život. A dá sa s týmto niečo robiť? OK, dobre, našli sme cestu sem. Ale bohužiaľ vám to nepomohlo nejako. Že by toto tu niečo... Akože fakt netuším, hej, teraz. Čo tu máme akože teraz spraviť? Niečo zapnúť, niečo vypnúť. Ty vole, zasrané súdy, hej. No, fakt netuším, hej, teraz. Akože, nič nemôžem robiť. To stále nefunguje. A myslím, že to je brana k tomuto. to neotvoríme. Počkať, že by sme... Tu bol nejaký ten výťah. Jo, tam boli dvere, hej. Ideme sa tam ešte raz vrátiť. Oh crap, hej, ja som si mal zobrať nejaký ten súd, ešte druhý súd. Ty vole. OK, takže máme to od tohto saveu. No a teraz to budeme musieť robiť od začiatku. Nevadí, dámy a páni, ja to budem asi končiť epizódu. Áno, ja to budem asi končiť epizódu, takže ak sa vám videjko líbilo, alebo páčilo, tak like, subscribe, zvonček, odber, koment a uvidíme sa v ďalšej časti Lethe Episode 1. Dámy a páni, zatiaľ sa majte pekne a dobrú noc.